Majko? Hm? Kúpila som ti knihu. Fakt? A ďakujem. Neprítomný otec, nepodarený syn? Hm. Myslela som si, že by ťa to mohlo zaujímať. No to vieš, ja, populárna psychológia. Ja viem, ale aspoň raz. A ten autor naozaj vie, o čom píše. Myslíš, že nie som dobrý otec? Ale vôbec. Ja som skôr myslela na tvoj vzťah s tvojim otcom. Mojím otcom? Náhodou my vychádzame výborne. No, na prvý pohľad áno. Ale nedá sa povedať, že by ste medzi sebou mali príliš vrelé puto. Tak je pravda, že nie sme si extra blízki, no. Myslíš, že to isté robím s našimi synmi? Ale nemyslím. Majko, určite to nezaškodí. Á, to je Andrea. Čau, zlato. Mm. Pekný večer. Aj tebe, pa. Musíme bojovať, aby sme neupadli do mlčania našich otcov. Úlohou nových mužov je prelomiť mlčanie mužov, ktoré trvá už celé generácie. Ocko ťa má rád, Samko. So všetkými silnými aj slabými stránkami. Si krásny človek a ja som tu celý pre teba. Akceptujem ťa takého, aký si. Chceš, aby si s tebou ocino poplakal?